Ako 8-ročná utiekla do divadla a potom neskôr sa stala speváčkou a dnes už veľmi známou. Vaneska, vítaj v Ahoj Kiko. Ďakujem za pozvanie a všetkých vás zdravím. Ako sa máš, Vaneska? Veľmi dobre, ale trochu unavene. Trochu unavene, to je jasné. K tomu sa dostaneme, k tomu spevu, ale ja by som sa chcel dostať najprv k tvojim úplným začiatkom. Teda opíš nám tvoje detstvo. No, v detstve som bola veľmi hravá. Ale už od malička ma bavilo ten spev a tak, pretože už ako malá sme s rodičmi chodili spievať na ulicu. Ako len tak, popri zabave, zároveň zarobiť si niečo. Takže sme chodili po Švajčiarsku, po Nemecku spievať na ulici. Takže detstvo bolo také hravé. V škole to je ako? Pamätáš si na svoj úplne prvý deň v škole na základnej škole? Áno, pamätám to. Ja mám z toho veľmi dobrú historku. Mi povedali, že im mám zaspievať Prší, prší. Ale tak ja som im zaspievala Či prší dáš, či sneží, cigánsku pesničku. Takže ma tam tak trošku zaskočili, ale ináč si vôbec nič nepamätám. Len toto. Mm-hmm. Poďme k tvojej rodine. Sú aj tvoji rodičia takto umelecky založení? Máš to po nich? Áno. Otec už hraje od malička, aj spieva, a mama spieva tiež od malička, takže som bola k tomu tak vedená. Poďme teraz na strednú školu. A to, či študuješ konzervatórium, alebo úplne niečo iné? Úplne niečo iné. Hotelovú akadémiu. Baví ťa to? No, tak teraz, keďže nemám moc čas na školu, tak si chcem, no vlastne sa už to vybavuje, to individuálne školenie. Takže moc som tam ešte nezachytila také tie veci, ale ten čas, ktorý som tam bola, tak ma toto bavilo celkom, pretože učivo bolo celkom zaujímavé. A na aký odbor teda chodíš? Management. Management. Takže zatiaľ som sa tam moc ešte nepriučila. No a čo tvoji spolužiaci spoznali ťa v ten prvý deň, keď si išla na nás? Jasné, hneď. Ja som sa toho v skutočnosti bala, že ma tak nezoberú a že tam budú ľudia, ktorí ma moc nemajú radi. Takže som mala taký stres, že som sa bala, ako ma zoberú. Ale keď som prišla, tak ma tak úplne prijali, tak som z toho bola taká hotová, že... Čiže fotky určite boli, videá. Boli veľa a ja som si s nimi robila. Takže... Poďme na tie sociálne siete trošku, pretože tam, na ktorých teda ťa môžeme vidieť? Tak teraz len na Facebooku a na TikToku. Tam pridávaš rôzne videá a trošku tie nenávistné komentáre nebudeme riešiť, pretože my chceme dnes byť taký zábavný. A poďme teda na tie osudové chvíle, alebo osudoví ľudia v tvojom živote. Či už boli doteraz nejakí? Osudoví ľudia, určite Gypsy Daniel, pretože oni ma tak do toho ako keby dostali, ale samozrejme vďaka môjmu otcovi. Takže to sú určite moje osudoví ľudia. A osudové chvíle určite, keď chodím spievať a je tam strašne veľa ľudí. A keď spievajú so mnou, tak to sú pre mňa také tie chvíle, že wow. Uh-huh. Poďme k talentu. To je také najčerstvejšie teda u teba v tvojich takých osudových chvíľach. Uh-huh. Ako to tam bolo? Ako si to vnímala? No, tak ja som si myslela, že tam to bude niečo úplne inak. Ale keď som došla, tak som bola prekvapená, že čo sa tam všetko robí, že v televízii to je trošku inak, aj tam to je trošku inak, ale bol to tam ako pekný zážitok naozaj. Takže nemôžem sa nič sťažovať, ale je to trošku inak, než to vyzerá, ale inak je to tam. Prečo bol výber pesničky práve od Jamesa Browna? Je tvojim idolom, alebo máš nejakého iného idola? Idola určite niekoho iného. Aj prezradíš koho? Selena y Los Dinos. Ale James Brown, tú pesničku som poznala už strašne dávno. A počula som takých dvoch, ktorých to spievali na The Voice. A mne sa to od nich strašne zapáčilo, lebo James Brown má inú verziu a tí chlapci to zaspievali podľa svojho. A mne sa to tak zapáčilo, že ja som to potom furt spievala podľa nich. Takže to tak vzniklo, že táto pesnička je taká, ktorá... A od nej, teda od tvojho idola, od tej Seleny, tej speváčky, ona má aký typ teda toho žánru? Aké pesničky ona spieva? No, ona bola mexicko-americká speváčka.
Ale tak skôr sa mi na nej páči to, že sa prispôsobila aj Mexičanom ako svojim a aj Američanom. K tomu som sa chcel dostať, pretože ty sa prispôsobuješ aj Rómom, ale aj tými anglickými textami. No poďme k tým rómskym piesňam. Čiže si píšeš tie texty sama? Ako to vzniká? Vzniká to takto, že si sadnem ja, môj otec a moja mama. Mamina tu inak sedí hneď. Áno. Takže vzniká to tak, že tvoríme texty všetci traja. Väčšinou to je tak, že sa aj niekedy pohádame, pretože nám to nesedí a oco je taký, že oco chce to podľa seba. Ale neskôr sa aj tak proste rozhodneme tak, že bude to podľa toho, ako sa to mne páči, prispôsobia sami, takže ja som im za to vďačná. Uh-huh. Poďme na tú pesničku Fofo, to je asi taký najväčší ošial, čo sledujem, pretože už aj filter máš na TikToku pri tejto pesničke. Ako vznikla táto pesnička? To je vlastný text alebo nejaká cover verzia? Tak Fofo to je odkopirované, ale ten zbytok textu to je napísané mnou a mojimi rodičmi. Čiže poďme ruky hore. Áno, to je. Sa volá pesnička celá. A čo plánuješ presne v týchto pesničkách teraz? Už máš niečo rozpísané, nejaké nové texty? Tak teraz vlastne mám strašne veľa spolupráce. Jednu mám aj takú veľkú, takže to bude prekvapenie. Prekvapenie? Ale... Mne potom prezradíš, ale vám neprezradíš. Tatuke pena. Ale... Potom, keď skončím tie spolupráce, tak mám na pláne takú veľkú jednu vlastnú tvorbu, ktorú by som chcela vydať a bude to taká srdcovka, takže to mám asi tak na pláne. A to je vlastne o tvojom živote, bude pesnička? Tak. A odkedy píšeš ten text? Viem, že texty sa píšu veľmi dlho na také srdcovky. Ale zatiaľ len týždeň. No tak dúfame, že už v najbližších dňoch vlastne my už budeme niečo vedieť aj nové. Tak. Na moje zvedavé otázky nemôžem zabudnúť v tejto relácii, o ktorých teda nevieš. A prvá taká hneď taká odľahčujúca je, na čo si vo svojom živote najviac hrdá? Hrdá? Tak určite som hrdá na to, že pri mne stojí rodina takú, akú mám, pretože ma podporujú 24/7. Takže určite som hrdá na moju rodinu. Ale zároveň, nie, že na seba som hrdá, pretože som ešte nedocielila to úplne, čo som chcela, ale som hrdá na to, že moja rodina ma vníma tak, že proste niečo sa zo mňa tvorí. Takže asi na to som tak hrdá. Na to neviem. Aká bola tvoja prvá myšlienka dnes ráno? Dnes ráno? Že ako to dnes dopadne? Mala som stres, hanbila som sa, ale tak. Ako vyzerá tvoj bežný deň? Okrem toho, keď nespievaš, keď si doma? Keď som doma, tak keď je že deň po akcii, tak spím aj do jednej, pretože... Áno. A potom nič, celý deň doma. Buď si spievam, alebo proste som pri babke, alebo u tety, tam pletkujeme a tak, takže... Čiže pletky a takéto veci. Áno. Máš ešte nejaký skrytý talent okrem toho všetkého? Čo ľudia nevedia a ty to v sebe cítiš? Áno, rada napodobňujem ľudí. Tak potom možno ja budem napodobný. No ja. Niekde na sociálnych sieťach. Možno teraz uvidíš. No možno. Taká zaujímavejšia otázka. Ak by sa mal o tebe natočiť alebo napísať dokumentárny film, ako by sa volal? Fúha. Rušný život Vanessy? Rušný neviem život? Vôbec neviem. Rušný život. Poďme teraz k tým médiám, pretože mne sa tak zazdalo, ešte si bola aj v ruských médiách dokonca. Ako to ty vnímaš, keď ťa vnímajú aj iné? Pretože na TikToku vidím tie tanečky robia aj z iných krajín ľudia. No tak ja keď som videla, mne to posielalo strašne veľa ľudí. Proste jeden deň som sa tak zobudila a celý messenger, že videla si, a čo sa stalo? A teraz mi prišlo, že nejakí ukrajinskí novinári to dali von. A ja som bola z toho, že wow, že čo sa to stalo? Ja som hneď išla povedať mame, otcovi, celej rodine. A sme z toho boli takí nadšení, hotoví, že wow, že... Ale mamka bola hrdá aj na jednu vec, a to viem, keď sa dostala do rádia. Ako to bolo tamto? Tiež sme o tom nevedeli a poslala mi to sesternica. Ona akurát, že vraj, už išla von. Ale že započula, že Vanessa Horáková a že hneď to natočila a poslala mi to.
A ja som raz povedala našim, keď som úplne len začala, len zo srandy som im to povedala, že uvidíte, že ja budem ešte v radiu. Ale to som povedala zo srandy. A nakoniec sa to naozaj stalo. Takže my sme z toho boli také, aj slzy som mala, takže... Akú radu by si dala svojmu 10-ročnému ja? Prestan sa hanbiť. Prestan sa hanbiť a to neboj sa. Splnilo. No. Už sa až tak nehanbíš. Či až tak nie. Ešte taká tréma ešte tak stále? Tak pred nejakými ľuďmi, áno. Uh-huh. Ale už to tak popadalo. A určite neboj sa. Uh-huh. Pretože ja som sa väčšinou tak bála, že čo si o mne ľudia pomyslia. Ale teraz už sa toho nebojím, pretože... Kam chodíš, keď chceš byť sama? Nikdy nie som sama. My máme to v dome tak rozdelené, že ja nemôžem byť vo svojej izbe. Uh-huh. My musíme byť všetci spolu. Takže väčšinou sama nie som, ale len tá izba. Len tá izba. Nemám také miesto, že kde by som chodila sama. Máš v izbe aj nejaké plagáty známych spevákov alebo takto? Nie, ale mala som raz napísané ako namaľované Billie Eilish, ale nemám tam teraz nič. Čo považuješ za najväčší modný prehrešok u žien? Tak ako podľa mňa... Nech si každý nosí, čo chce. Keď im to príde pekné, tak nech to nosia. Nech sa v tom cítia len dobre. Nebudem ich kvôli tomu nejak hejtovať, že proste čo si to obliekla, ale... Ale je to také na prvý pohľad, čo si človek všimne, to oblečenie. Takže preto sa na to pýtam zámerne, lebo aj tvoje oblečenie viem, že komentovali, že ako chodíš ty na vystúpenia. Ako si vyberáš tie oblečenie? Podľa čoho? Podľa príležitosti, alebo čo sa tebe páči? Neviem, ja len proste keď idem a keď sa mi niečo zapáči, tak hneď mi to príde, že, a, že toto je pekné a že určite si to neoblečiem len raz, tak hneď to aj kúpim. Tiež ďalšia taká zaujímavá vec. Opíš sa troma slovami. Hamblivá, detská. A... By som povedala, je taká trošku šialená. Šialená, no to určite. No, som videl to ešte niektorí ľudia to nevedia, ale ja dokážem byť v takom súkromnom živote proste medzi tými mojimi ľuďmi strašne šialená, že ja až seba niekedy prekvapujem. Mhm. Takže šialená môže byť. Obľúbená kapela? Ako romská? Alebo iná kapela, tu už nechám na tebe. Ako strašne veľa kapel sú tu dobrých, ale mám také tri, že ktoré sú moje naj, a to určite Gypsy Daniel, Gypsy Titanic a Roland Benz Mižany. Čiže to sú také tri, také ja najviac top, by som povedal, áno. Ktoré sú teraz. Čo plánuješ ďalej? So vzdelaním napríklad. So vzdelaním, tak určite sa chcem venovať aj škole, ale tentokrát individuálne. A dúfam, že to nejako budem zvládať. Takže asi len to individuálne. Vysoká škola, nerozmýšľaš? Zatiaľ nie, pretože myslím si, že by mi to len tak... Nie, že strácalo čas, ale veľa času by som musela venovať tej vysokej škole a nemám na to moc času. Čo by si odkázala divákom, ktorí nás práve sledujú a napríklad spievajú alebo chcú sa tomu venovať? Čo by si im odkázala? Určite sa nebojte, keď máte ten talent, tak vidíte do sveta, určite vám to vidie a ja vám to prajem. Uh-huh. A my vám prajeme, priatelia, všetko dobré, samozrejme aj Vanese, držíme palce naďalej. Ďakujem. Ešte sa môžeme opýtať, kde ťa najbližšie môžeme vidieť? V Čechách. Teraz budeš v Čechách, koľko tam budeš, 3 dní? Tak. 3 dní tam bude. No a my sa vidíme opäť o týždeň, priatelia, s opäť jedným atraktívnym hosťom Vanesky. Ešte raz ďakujeme, no a vám ďakujeme, že nás ja sledujete. Ďakujem. Robte tak aj naďalej. Dovidenia. Dovidenia.